Vzdelávací program Bratislavskej vodárenskej spoločnosti Modrá škola Voda pre budúcnosť bol pripravený vedením spoločnosti v roku 2008 a realizácia programu začala v roku 2009. Program je určený pre celú vekovú škálu žiakov a študentov, teda detí od materských škôl až po vysokoškolákov. Každá kategória samozrejme má svoje špecifika. Vzdelávací program Modrá škola je členený do dvoch základných kategórií, teda oslovuje žiakov prostredníctvom formálneho vzdelávania. To znamená, že vytvára podmienky na realizáciu pedagogických aktivít v školách. K tomuto máme pripravených niekoľko publikácií, učebníc, ktoré využívajú pedagógovia na vzdelávanie k vode. Druhou kategóriou sú neformálne aktivity, teda aktivity v oblasti neformálneho vzdelávania. Sú tu rôzne súťaže pre deti, vedomostné súťaže v oblasti fotografovania, výtvarných aktivít a množstvo ďalších. Takže je možné pôsobiť na deti a mládež v celom komplexe pedagogických aktivít. O program je mimoriadne veľký záujem zo strany škôl, čo nás veľmi teší. V súčasnosti máme registrovaných viac ako 280 základných škôl v okresoch, kde pôsobí Bratislavská vodárenská spoločnosť. Je to približne 60 % škôl, ktoré sú do tohoto programu zapojené. Vydávame publikácie v nákladoch okolo 14 až 18 tisíc kusov, ktoré sú k dispozícii školám. Do súťaží bolo v školskom roku 2012-13 zapojených viac ako 25 tisíc žiakov, čo je ohromné množstvo vzhľadom na to, že deti dostávajú veľké ponuky na rôzne aktivity v tejto oblasti. Tím realizátorov vzdelávacieho programu Modrá škola je pripravený ponúknuť školám alebo priamo deťom a mládeži rôznorodé aktivity, ktoré majú vždy charakter vzdelávací, ale takým spôsobom, aby to bolo zábavné, aby to bolo zaujímavé pre každého. Myslím si, že tým naplníme základnú ideu tohoto programu, a to je priblížiť problematiku vody, vodohospodárstva a vodárenstva našim deťom, aby vnímali hodnotu vody. Hodnotu vody nie ako cenu, ale jej potrebu pre náš život.